Vítajte pri dnešnom koronažrebovaní. Čísla už sú hodené v posudí, už sa nám tu mixujú. A tu na pán minister Ruško. Už live? Is this live? Neviem, je to live? Is this live? Áno, je to live. Dajte si Ruško hlavne. Ruško chce. Dobre, môžeme pokračovať. Takže o správnosť dnešného žrebovania sa bude starať tu na prisediaca docentka Žrebová. Vítajte. Dobrý deň. Strikuje sa pri tom, samozrejme. Takže mali by sme začať. Dnešný počet nakazených koronavírusom bude... Včera sme dávali ten dátum. Prečo nám bol dátum? Dátum bol 14, áno. Áno, takže dátum bol minulé, tak dneska to vyžrebujeme. Skúsme tam nájsť teda nejaké čísla. Koľko bolo dneska nakazených? Poďme si dať docentka. Tie čísla tam lietajú, Čísla sa tam točia, už tam vidím nejaká sedmička. Áno. Číslo 1. Máme 4 cifry, takže uvidíme, koľko to stúplo. Čo sa tam dnes stalo? 4. Číslo 4 je ďalšie, dobre. A taký dotaz, koľko dneska vyžrebujeme číslo 4 4? čísla, ale 4, lebo testovali sme 11 000 dneska, tak aby sme to zase... Čo to je ďalšie? Stále je to otázne. Skúste pridať otáčky, možno sa tam nejaké väčšie číslo vyžrebuje. Sa to nechce nejako, bože, to bude nadlo. Dúfam, že nám to v správach nám to, áno, 8. Dúfam, že nám to v správach uverejnia, tak keď takto zostriháme. 8 a ešte jedno. Mali by sme to stopnúť, počúvajte ma, povedzme, 1, 4, ešte jedna osmička, ideme do pasu. To vyzerá to na rekord. Toto vyzerá na rekord. Ale pozri, jaké číslo... 7. Ó bože, 7. Jedno číslo a ideme do lopu. Pozri, 14, 88. Ty kokos, takže 1487, dobre. A dodatkové korona úmrtie číslo? Dodatkové? Pozri na to. 9. Dodatkové je 9, takže dnes 9 mŕtvych. A jednotka intenzívnej starostlivosti ešte? 9 mŕtvych máme. A intenzívka? Intenzívka 9. To nie je možné. 9. Nič. Takže od zajtra zatvárame podľa mňa herne. Nie. Aj obchody. Obchody. Všetky obchody. Od zajtra zavrieme všetko. Môžeš to vypnúť. Lockdown. Pali, daj lockdown. Na dneska je to všetko. 1487 vypadlo. 9 mŕtvych, 9 iska. Je to na lockdown. Vidím to na lockdown.